Druhý ročník festivalu Orava Alternatív zmenil pôsobisko a získal ďaleko multižánrovejší nádych. Všetko bolo nakoniec k prospechu veci. Pravdou je, že v sobotu 7. augusta pripravil organizačný tým Orava Rockfestu v spolupráci s obecnými úradmi Nižná Podbiel a Urbáru Podbiel skutočne zaujímavý festivalík, mapujúci domáce kapelky, ale aj zo skupenia, ktoré majú niečo za sebou. Rozhodne zaujali všetci. Veľmi dobrý ohlas však zaznamenali kapely Twitters, Femmes Fatales či Robo Hulej Band, ktoré zastupovali pop rock či folk rock. Organizátori sa však nezapreli k náklonosti k tvrdším odnožiam roku priame metalu. Čo hovoríš na Orava Alternatív? No. Až na to počasie je to celkom výborné blato, chuti. No a ten časový sklos je ešte akceptovateľný, ale som prekvapený, lebo v začiatku to vyzeralo, že tu bude nula návštevnosť a je tu celkom dosť ľudí, celkom dobrá zábava, takže mne sa to páči. Tvrdší žáner tvoril celkovo 80% festivalového line-upu. V tomto smere boli lákadlom Banskobystrický Brainscan a Bratislavský Rusty Dust, ale aj Every Hills z Námestova. Celému festivalu v nádhernom prostredí Františkovej huty, ktorá bola monumentálne nasvietená, ubralo na kráse len jedno, a to počasie. Nad hlavami návštevníkov sa dvakrát prehnala silná búrka a trávnik sa razom zmenil na rozsiahle bahnisko. Hráte metalcore, hrali ste pred Lamb of God, máme tu blato, Lamb of God bolo tiež blato, je to blato porovnateľné? Toto je najväčší hardcore, by som povedal. Ale najlepšie blato. Napriek bahenným kúpeľom odchádzala väčšina fanúšikov spokojná. Posledne odchádzali približne o 4. hodine nad ránom za prispenia rokových hitov DJa Koza. Pre televíziu Orávia Tomáš Brna. Videl som ťa, milá.